tam a podľa tých výsledkov, ktoré boli, tak by to mohlo byť určite podstatne lepšie, dá sa povedať, že až najlepšie. Mrzí to človeka veľmi, jazdca zvlášť, pretože naozaj každý chce vyhrať, ale nevyšlo to proste teraz, možno to vyjde druhýkrát. Technika, servis, všetko fungovalo 100%, takže ja som maximálne spokojný. No, snáď jedine ten výsledok nie je taký, aký by mal byť podľa tých mojich výsledkov. No. Bola ľahká motorka výhodou? Tak v mojom prípade áno, určite sa mi na nej išlo veľmi dobre. Určite boli úseky, kde bola lepšia, väčšia motorka, rýchlejšia, boli úseky, kde bola zase lepšia, malá motorka. No. Želám všetko dobré na ďalšej, najbližšej rally z Pekingu, teda do Pekingu. Nech sa darí. Ďakujem za rozhovor. Díky, ahojte. Nachádzam sa vo Veszpréme, na mieste, kde len pred pár dňami štartovala jedna z prvých etáp tu. Je tu zrovna tá etapa, na ktorej Jaro mohol sa posunúť na prvé miesto celkového poradia. Vtedy sa stali tie veci, ako sa stali, vieme, ako to dopadlo. Technické problémy k tomu patria a že posunuli Jara nižšie, je v poriadku. Smutné sú tie penalizácie. Myslím si, že takáto súťaž by sa nemala vyhrávať. By sa mala vyhrávať na trati a nie za zeleným stolom. Čo sa mňa týka, celú cestu som absolvoval na Transalpe, boli sme dvaja, čo sa celej cesty týka a bola to v podstate náhrada za náš zrušený Dakar a bola to veľká skúsenosť, zistil som, čo znamená z novinárskeho pohľadu takúto rally absolvovať, naháňať sa za čo najlepšími zábermi a priniesť čo najviac informácií na Slovensko. Čo ma mrzí je, že sa na Jara ani v čase najlepších úspechov neprišli pozrieť Slováci, aj keď to mali v podstate možno okrem Maďarov sem do Veszprému najbližšie.